Čaute, vítajte v ďalšom videu na kanáli Sandy Druky, kde uvidíte, ako sa učím výjazdy a celkovo jazdiť na motorke. Takže idem zase na môj obvyklý flek, tam kde chodím stále, alebo kde som bol naposledy. A uvidíte, ako mi to pôjde, takže dúfam, že to bude čosi lepšie ako minule. Takže vidíme sa tam. Wop, wop. Špak pre šťastie. Keď nemáš špak pre šťastie, spadneš. Haha, to bolo dobre. Oproti tomu, ak som sa tu minule vysekal a dochádzal mi výkon úplne na vrchu, teraz to bolo popič. No si ho tu daj radšej. Tam na konci taká nepríjemná vetvička. Teda keby som nerad dostal cez pist. No, nie je to obrovský kopec, ale keď sa na to človek tak kúkne, že je tu dosť veľa nejakých polien, tam je diera, ďalšie polien skrz, tak je tu čo robiť, aby to človek vyšiel. Nie je to úplne pidi. No super, vyšiel som si to, skúsim ísť tam rovno. A keď sa vyjebem, tak sa vyjebem. Držať len prst na spojke je stále dobre rada, evidentne. Pak pre šťastie funguje, keď ste chceli vedieť. No a takto sa tu vozím. Na jednu stranu, na druhú stranu, hore, dolu. Jebe mi, tak sa rozprávam sám so sebou.